Syn Timotej, vieme, že zákon je dobrý, ak ho niekto správne používa. Pričom vie, že zákon nie je daný pre spravodlivého, ale pre nespravodlivých a nepodajných, pre bezbožných a hriešnikov, pre nesvetých a svetákov, pre otcovrahov a matkovrahov, pre vrahov vôbec, pre smilníkov, súložníkov, mužov, únoscov, luhárov, krivou prísažníkov a pre čokoľvek iné, čo sa prieči zdravému učeniu, podľa Evanjelia o sláve blaženého Boha, ktoré mi bolo zverené. Som vďačný tomu, ktorý ma posilňuje Kristovi Ježišovi nášmu Pánovi, že ma uznal za verného a zveril mi službu, hoci som bol predtým rúhač, prenasledovateľ a násilník. No dosiahol som milosrdenstvo, lebo som to robil z nevedomosti v nevere. Ale nadmieru sa rozhojnila milosť nášho Pána s vierou a láskou, ktoré sú v Kristovi Ježišovi.